OK, Nabu. Aká je teplota a vlhkosť vonku? Vonku je -3,7 stupňov Celzia a vlhkosť je 90%. OK, Nabu. Vymenuj mi všetky hodnoty v obývačke. V obývačke je teplota 20,7 stupňov Celzia. Oxid uhličitý 507 pm. Hluk 47 decibelov a vlhkosť 33%. Teplota radiátora v obývačke je 22,7 stupňov Celzia a teplota radiátora v jedálni je 23,3 stupňov Celzia. OK, Nabu. Odomkni mi dvere. Dvere sú odomknuté. OK, Nabu. Zamkni dvere. Dvere sú zamknuté. OK, Nabu. Zapni svetlo na terase. Zapol som svetlo na terase. OK, Nabu. Zapni svetlo z boku. Zapínam svetlo z boku. OK, Nabu. Ako sa máš? Som hlasový asistent pre Home Assistant a fungujem dobre. OK, Nabu. Nastav termostat Migo na 23 stupňov Celzia. Nastavil som termostat Migo na 23 stupňov Celzia. OK, Nabu. Kto má dnes meniny? Dnes má meniny Albi.